Dobrý deň, vážení diváci, dnes opäť uvádzame rubriku Kolotoč histórie. Ogar bola česká značka motocyklov, ktorá existovala v rokoch 1934 až 1949. V roku 1910 založil Jan Machek, spoločnosť Jan Machek, predaj náhradných dielov pre bicykle, motocykle a auta. V roku 1931 bola založená sesterská spoločnosť Outfit, ktorá vyrábala prevody a ďalšie náhradné diely pre spoločnosť Machek a spol v Prahe Strašnicích. O 2 roky neskôr prišlo rozhodnutie začať vyrábať motocykle v novo založenej spoločnosti s názvom Outfit. Bola zakúpená licencia na belgický motocykel FN200, podľa ktorej sa od roku 1934 začal vyrábať dvojtaktný motocykel s objemom 250 cm3 s dvojstupňovou prevodovkou a manuálnym radením s označením Ogar Standard. Na jeseň 1935 Outfit predstavil motocykel Ogar 4 so 4-stupňovou monoblokovou prevodovkou s ručným radením alebo nožným poloautomatom. Výkon bol 8,5 koňa. V roku 1942 sa Machek a spol a Outfit zlúčili v akciovú spoločnosť Ogar. Počas okupácie tajne modernizovaný Ogar 4 sa vyrábal ešte rok po vojne, kedy prebehla aj snaha o zavedenie štvortaktnej 350 OHC s výkonom 18 koní. Po znárodnení bol Ogar spolu s Javou a ČZ začlenený do národného podniku Zbrojovka Brno. V roku 1948 začala výroba dvojvalcového motocykla Ogar 350 typ 12, odvodeného od motocykla Java Perak 11. Ktorý už od roku 1949, ale nie sa len Java, ktorá firmu následne pohltila. Vážení diváci, ak sa vám naše video páčilo, sledujte nás aj naďalej a dajte nám like.